Dobre, zdravím vás ľudia pri ďalšom parte z hry Minecraft. Minule ma skoro zabila... minule ma skoro zabil malý zombík. Takže ja si idem urobiť meč, ktorý budem potreba pre mňa, pretože ja som s touto sekerou idiot, lebo ja som vždy chcel používať tak, že dáva silnejší damage ako meč, ale nie je tak dobrá ako meč. Takže tentokrát ideme teda do jaskyne pre železo. Prosím, že to nebude žiadny malý zombík už zase. Ja ideš, zabudol na torčky. Nie, tu torčky nemám. A tu mám veľmi veľa uhlia. No, dobre. Takto. Ešte tu mám paličky. A málo paličiek mám. No. Nie, jak ide, toto idem craftiť, dobre. Koľko? 40 torčiek to by mohlo stačiť. Môžeme ísť. Dobre, už je tu meď. Z toho si môžem tiež spraviť armor. Teda dúfam, že som na správnej verzii. Uhlie, to je výborné. Super, prvý krompáč už je v riti. To kde? Ježiši Kriste! Prečo vybuchol až odtiaľto? Zase použijem aj takto sekeru. A dosť! Sem nejdem! To čo je? Ja som nasratý jak v Project Zomboide. To čo je? Dobre, chvála Bohu, on je idiot. Spadol. Počkaj, tu som niečo videl. Nie, to je zase žula. Čo je toto tu? Ďalšia žula. Prečo je tu tráva? Počkaj, nie žula, ja debil, meď. Ja, vás je tu fakt strašne veľa. Ako halo? Prečo nie je žiadne železo? Ježiši. Konečne železo. No, tak jedno železo. Dobre, oni nie sú... Dobre, tí skeletoni sú sprostí, dobre, oni nevidia tak ďaleko ako zombíci.
Prečo je tu tak veľa tých creeperov hlavne? To čo som, jak spovie v Meke, alebo jak sa volá to mesto v toto, neviem, v Blízkom východe. Toto je Blízky východ. Arábia. Saudská Arábia. A čo som vlastne dal toto, keď ja tam môžem dať dvere? Jednoduché, vybavené. Dobre. Ako fakt? No, oni tu budú toto. Budú tu žvástať celú noc. Celý deň. A dosť. Kde si ty špina? Hodí toho teroristu so sebou. Dobre. Ojoj, už je tu. OK. Už sú mŕtvi. Dobre, to je strašne veľa uhoja, ale žiadne železo. Nie, nebol to malý zombík. Nie je to zase malý zombík! Dobre. Dobre, už sa je tam vypeká tá meď. Prosím Bohu, že sa z tohto dá robiť armor, ináč ja som mŕtvy. Dobre, dobre. Nie. Ja nemám asi tú najnovšiu verziu. Nie. Dobre, ja neviem, čo mám s tým robiť. Ja mám pocit, fakt sa z toho dá už robiť armor, ale neviem ako. No nevzdávam sa, idem ďalej. Ojoj. Černoši. Nie! Nevybuchuj! Dobre. Nie! Ty! Nie, prečo stále milím shift z CTRL? Dobre, ten už si na nej pamätá. Ale tento si ma bude pamätať do konca života, tento. Stále zabudnem najesť. Poďme to ukončiť raz a navždy, či špina.
Super, keď im to tu všetko osvetlím, tak oni sa tu budú non-stop spavnovať zrovna na tých miestach, kde to nie je osvetlené. A ako bonus to je nejaká trhlina. Tak ja neviem, čo teraz. No tak, váce Ironu, prosím. Nie, teba nechcem. Nikde. No jasné, nikde nič a zrovna tento sem dojde. Aha, on dropol luk. No tak. Aha, 2 luky on dropol. Ale to som mal z predošlého zombika? Asi z teda nie zombika, z predošlého skeletona. Asi z predošlého skeletona. Nie, kráva tu je, ale Iron tu není. Jak si sa tu spavnol? Haló? Tak to aj náhodou dole to riskovať nebudem. A spavni sa znova na osvetlenom priestore. Tak ja fakt už neviem, čo k tomuto dodať. Ešte skeleton tu po mne bude strieľať. Tak veľká kejvka a žiadne železo. Ešte tento debil ma tu strieľa, boha. Dobre. Toto je bolo pre dnešné video všetko. Ja ešte niečo urobím za kamerou, či nájdem nejaké železo alebo tak. A uvidíme sa pri ďalšom videjku, kde pôjdeme zase do jaskyne. Zatiaľ čaute.